Je tu ďalší diel série EduPage s Yetim. Cieľom dnešnej lekcie bude ukázať, ako správne prepojiť hodnotenie úlohy, ktorá obsahuje otvorenú otázku, s internetovou žiackou knižkou. To prepojenie bude také, že odpadnú otázky typu za čo som dostal tú 5-ku. Bude sa to dať priamo zistiť z tej známky. Takže prejdeme na EduPage. Vidíte, že žiadne správy, pretože používam vybavené. Najdôležitejší modul úlohy a písomky. Mám tu iba aktuálne úlohy. To, čo vám chcem ukázať, vyžaduje už vybavené domáce úlohy. Takže si to dám a dám si filter domáce úlohy. No a ukážem vám to na domácich úlohách 23. a 24. Takže tu mám tú domácu úlohu, dám prehrať online a pozriem si na známky. Tu máme príklad na úlohy s otvorenou otázkou. Žiaci posielali priamo cez EduPage vypracované strany z matematiky. Tieto odpovede si môžem jednu za druhou pozrieť a potom písať sem známky. Zatiaľ sa to nedá, pretože keď som vytváral tú domácu úlohu, som si nenastavil spôsob hodnotenia. Ale dá sa to ešte napraviť vďaka tomuto ozúbenému koliesku. Pozrieme si napríklad na túto domácu úlohu. Skontrolujeme ju, vidíme, že je v poriadku. Môžeme to poslať na prepracovanie. A teraz hlavnou úlohou je ukázať, ako to budeme hodnotiť. Tak, aby tá známka bola prepojená s internetovou žiackou knižkou. Tak klikneme na to ozúbené koleso. Môžem zobrať ten názov. To je názov tej domácej úlohy. Môžem vytvoriť novú udalosť. Ale ja to urobím tak, že to nazvem korona úlohy. Typ bude známka, váhu dám štvrtinovú, dám si zobraziť rozšírené nastavené a ešte dám túto možnosť, že známky udalosti sa najskôr spriemerujú a potom sa tento priemer zaráta do celkového priemeru pod váhou udalosti. To znamená, keď mal žiak 105, urobí sa 105 1 5 a tá 1 5 sa uloží pod váhou 1 štvrtina. Môžem to uložiť a vidíte, že už tu môžem písať známky. Prvému žiakovi dám 5, ostatným žiakom, ktorí úlohu odovzdali a nenašiel som tam žiadnu chybu, dám jednotku. Môžeme si ukázať aj to, čo sa stane, keď niektoré známky vynechám, alebo potom budem tú známku meniť. Tak vynechal som túto známku, ešte čakám, že to ten žiak dorobí a u tohto žiaka sa pomýlim, že mu dám miesto jednotky 3. Dám uložiť zmeny, zosivelo to a teraz to môžem dať zverejniť v žiackej knižke. Môžem si to ešte skontrolovať, dáme uložiť. Sa mi tu objaví vyhodnotené.
a môžem si pozrieť tie známky internetovej žiackej knižke. Vidím, že sa mi tu pod názvom Korona úlohy zobrazilo jednak to, akú váhu má daná úloha a jednak známky s príslušným dátumom. Skúsime, čo sa teraz stane, keď zmeníme tú známku, keď zmeníme túto trojku na správnu úlohu. Tu vidíme komentár, ktorý sme poslali žiakovi. Takže ideme späť do tých domácich úloh. Takže bola to domáca úloha z 23. prehrať online. A dáme si známky. A ideme to opraviť. Tak tento žiak to nedorobil. Tak mu dáme 5. A tu zmeníme známku na jednotku. Ten komentár. Ten komentár je tu. Ale žiak to prepracoval, vidíme, že je iný obrázok. Je zvláštne, že dáva ten komentár aj vtedy, keď už hodnotím vlastne inú známku. Takže môžem to editovať a dám ten komentár preč. Už to nie je aktuálne a vidíme, že pri tej známke, ktorá nesúhlasí so známkou v internetovej žiackej knižke, sa nám objaví taký trojuholník, ktorý nás varuje, že meníme trojku na jednotku. Takže dáme uložiť a zverejniť zmeny. A očakávam, že ten trojuholník by mal zmiznúť. Skúsim to ešte raz. A trojuholník je fuč. Ideme späť do tej žiackej knižky a pozrieme sa, či náhodou tam už nebudú dve známky. Keď sme to znovu publikovali, ideme zistiť inteligenciu tohto systému. Tak máme to znova, tie korona úlohy. Vidíme, že tu zostala jedna známka a tu vidíme, že to dokonca si už niekto aj pozrel, žiak, a zmenená známka. Takže funguje to tak, ako má. Nepridala sa nová známka, pridala sa známka 5 tomu, ktorú nemala a opravila sa trojka na jednotku. Sme späť v domácich úlohách a pretože sme si nastavili, že tá udalosť korona úlohy môže obsahovať viacej známok, tak skúsime tam pridať ďalšiu známku. Tento raz z útorka. Tá prvá bola z pondelka, táto bude z útorka. Dáme si známky. No a opäť som si nenastavil dopredu spôsob hodnotenia. Nič nie je stratené. Kliknem na toto ozubené kolečko. A teraz si už vyberiem tú tému, ten názov úlohy, korona úlohy. A už tu mám všetko pripravené. Stačí to len uložiť. No opäť urobíme to, čo v minulej lekcii. Pozrieme si riešenia a oznámkujeme. Ja predpokladám, že všetky riešenia sú správne, pretože ak neboli, tak som ich poslal na skontrolovanie. Teraz vynechám hodnotenie pre tohto žiaka, počkám si to a tento raz sa pomýlim tu, miesto jednotky dám 4.
Takže dáme uložiť zmeny a ideme to zveleniť v žiackej knižke. Takže už by sme mali mať v tej kategórii korona úlohy dve známky. So štvrtinovou váhou a ešte s tým, že tie známky sa spočítajú dokopy a vytvorí sa z toho jedna známka, priemerná známka a na tú sa aplikuje tá štvrtinová váha. Pozrieme sa, ako to vyzerá v žiackej knižke a naozaj tu mám dve známky. Teraz ešte skúsim urobiť nejaké opravy. Som späť v prehľade domácich úloh. Dám si známky a idem dopísať tu jednu peťku a túto štvorku zmením, dajme tomu, na dvojku. Uložiť a zverejniť zmeny. Máme tu výstrahu, že meníme štvorku na dvojku. Ešte raz dáme uložiť a zverejniť zmeny. Výstraha zmizla. Ideme na kontrolu. Máme tu korona úlohy. Niekde by tu mala byť dvojka. Takže všetko funguje tak, ako má. Všimnime si aj informáciu, ktorá sa nám objaví v tom prehľade domácich úloh. Máme to všetko vyhodnotené. Takže kľudne môžeme dať potom príznak vybavené. Teraz si ešte ukážeme, ako to vyzerá z pohľadu žiaka. Žiak tu má informáciu, aké dostal známky. Môže kliknúť na zobraziť vyhodnotené odpovede. Môže kliknúť na výsledky online. Takže keď si žiak pozrie známky z matematiky, pri kategórii korona úlohy uvidí takýto symbol. Tomu určuje, že môže si zistiť, za čo tú známku dostal. Keby som používal pre každú známku inú kategóriu, tak by to bolo jednoznačné. Ja však používam do tej kategórie korona úlohy to, že tam bude viacej známok, tak vždy sa mi zobrazí úloha k poslednej známke, takže kliknem na ten symbol. Si to môžem troška oddialiť. A vidím, že to bola domáca úloha na 24.3. a môžem si pozrieť výsledky. Nič som nevypracoval, na nič som neodpovedal. Tu mám známku.